Magnézium ako relaxačný minerál pri svalových krčoch. Ako to funguje? Magnézium, alebo horčík, je jeden z najdôležitejších minerálov pre ľudské telo. Zúčastňuje sa stoviek enzymatických reakcií, regulácií priepustnosti bunkovej steny a nervovo-svalovej vzrušivosti. Svalový krč postihne počas života takmer každého z nás. Náhla ostrá bolesť, trvajúca od pár sekúnd až po niekoľko minút, je natoľko nepríjemný a bolestivý stav, že človeka v danej chvíli doslova paralyzuje. Ako vznikajú svalové krče? Krče a bolesti svalov vznikajú najčastejšie v dôsledku ich preťaženia pri náročnej práci a športovej aktivite a vplyvom nedostatku minerálov, predovšetkým magnézia. Čo môže spôsobiť nedostatok magnézia? Horčík môže chýbať pri jeho nedostatočnom príjme stravou, pri nadmernej konzumácii alkoholu, osviežujúcich nápojov obsahujúcich fosfáty alebo pri zvýšenom vylučovaní hnačkou či potením. Čo je svalový krč? Svalový krč je prudký vzťah svalov. Pri svalovom vzťahu vzniká vo svalovine napätie a sval sa svojou činnosťou skracuje. Krč najčastejšie postihuje lítkové svaly a ďalšie intenzívne zaťažované svalové skupiny, napríklad zadný stehenný sval. Kostrový sval je tvorený svalovým snopcom, ktorý sa skladá zo svalových vlákien. Súčasťou svalového vlákna je aktín a myozín, ktorí zaisťujú pohyb a udržanie svalového napätia. Pravidelné usporiadanie aktínu a myozínu vytvára tzv. Prúžkovanie vo svale. Svalový vzťah, čiže kontrakcia, je proces, pri ktorom vo svalovine vzniká napätie a sval sa svojou činnosťou skracuje. Svalový vzťah je sprostredkovaný iónmi vápnika, vďaka ktorému dôjde k pohybu aktínu a myozínu, pri ktorom sa myozín posúva po vlákne aktínu. Magnézium ako relaxačný minerál pri svalových krčoch. Horčík vo svale prirodzene blokuje vápnik, ktorý sa zúčastňuje fázy skrátenia svalu. Tým, že horčík udržuje vápnik mimo priestoru buniek, chráni systém proti predráždeniu a zamedzuje tak krčom a zášklbom. Chýbajúce magnézium tak môže spôsobiť, že sval zostane skrátený a nenastane fáza uvoľnenia. Pri dostatočnej hladine magnézia vo svale sa redukuje riziko vzniku svalových krčov. Magnerod, vaše magnézium v oranžovej krabičke.